Ahojte, vítam vás v novom videu a dnešné video bude čisto vlasové video a pozrieme sa na pomôcky na úpravu vlasov. Ako pozerám, nezvolila som si najlepší outfit s plynom a s posteľou, ale kedy ste ma videli naposledy v bielom, asi nikdy, takže tada, máte ma v bielom. A my sa poďme pozrieť na pomôcky na vlasy, ktoré som kúpovala všetky z e-shopu Joom, pretože tam to viete kúpiť. Tam viete kúpiť všetko a za oveľa lepšie ceny ako to na Slovensku. Takže poďme na to a začnem s produktom, ktorý som použila dnes a pozrite si, čo som také mohla použiť. A toto je produkt, ktorý ani nevidno, že ho človek použil, pretože je to takýto hrebeň, žehliací hrebeň v podstate, ktorý má vo vnútri, neviem, čo uvidíte, má taký close-up, tieto bordové časti sa nahrievajú a vy si vlastne s tým hrebeňom takto prechádzate, žehlite si vlasy a tým ich uhladíte. Čiže toto je skvelé, ja to používam veľmi často, iba denne sa tak učesať a uhladiť ste vlasy s určitou teplotou. Má to 3 stupne teplot, 140, 180 a 220 stupňov. A čo je skvelé je, že táto čierna časť nie je teplá, keď sa to zapne, takže nemusíte sa bať, že sa popálite, môžete to chytiť hocikde, nepopálite sa, pretože iba tie vnútorné zúbky sú horúce. Toto je skvelé, pokiaľ chcete mať takéto uhladené vlasy, ale nie doslova vyžehlené, pretože keď použijete klasickú žehličku, tak vám to tie vlasy vyrovná, ale proste vyzerá takým vyžehleným efektom, tie vlasy sú potom veľmi také spľasnuté a proste vidno, že ste si ich vyžehlili. Toto v podstate vytvára takýto efekt prirodzene, pekne vyhladených, uhladených vlasov bez toho, aby vyzerali vyžehlenie. A naozaj to môžete použiť každý deň, akože sa trošku prečesať. Samozrejme, predtým použiť nejaké Heat Protecting Spray, odporúčam. Ale je to skvelé na každodenné použitie, iba takéto jemné prečesanie, pokiaľ sa niekde zvlnili vlasy, alebo keď si napríklad použili gumičku a máte to niekde zvlnené, tak viete to prečesať a tak ďalej. Používa sa tak, že zatlačíte tento gombík a ono sa to zapne a potom to bliká, teda sa to nahrieva, keď to už prestane blikať, je to nahriaté a stlačím to v tú gombíka, viete, potom prepínať medzi jednotlivými stupňami a každý stupeň má inú farbu ledky, to máte aj v návode napísané. Veľmi ľahko sa to používa, potom samozrejme vypnete a skvelé, že sa neviete nikde popáliť. Takže toto je takéto veľmi ľahké, simple a pokiaľ chcete niečo na takéto ľahké používanie, že si iba češete vlasy, nemáte radi žehličky a necíte vyžehlený vzhľad, tak toto tu je skvelé. Čo ale mnohých vás zaujalo, keď som to ukazovala na Instagrame, je takáto vlnkovačka na vlasy, ktorá mi tvorí krásne, dokonalé vlny. A rozmýšľala som, že to použijem dnes, ale mala som to aj minulé sa mi zdá, tak som si povedala, že nesúžam trošku iný účes, takýto vyhladený. A ukazovala som vám to aj na Instagrame, ako to použijem, ukážem vám to aj tu v prestrihu samozrejme. Opäť je to kupované z Joom a čo je skvelé je, že na Joom mali rôzne veľkosti týchto rúrok. Moja je o veľkosti 28, ale mali myslím, že od 22 po 32. Rozmýšľam, že si možno kúpim ešte aj tú najmenšiu vlnkovačku, pretože tie malé vlnky sú tiež cute. Čo sa týka k používaniu tejto vlnkovačky, tak samozrejme kábel, klasická európska zástrčka a máte tu zapínanie, v strede je 0, dole 180 stupňov, hore 120 stupňov. Samozrejme, pokiaľ chcete takéto jemnejšie vlnky, dáte nižšie stupne, pokiaľ chcete poriadne vlny, takéto pevné, tak zvolíte vyššie stupne, teda pardon, 210 tu je. Pokiaľ to svieti, tak sa to nahrieva. Nahrie sa to veľmi rýchlo, ale musíte dávať bacha. Všetko, čo je žlté, je extrémne horúce. Ja sa mi s tým podarilo spáliť, ale rýchlo som to odtiahla, takže nemám nikde jazvu. Takže bacha na to. Tieto plastové časti nie sú až také horúce, ale tie sa tak jemne nahrejú. Čo je super je, že toto, keď to chcete niekde položiť, máte to na takýto nadstavec a viete to niekde položiť, odporúčam mať ale nejakú takú podložku, ktorá je heat resistant. A potom iba jednotlivo prechádzate a vlnkujete si vlnku za vlnkou, stačí napočítať do 5 a tá vlnka je už robená, pretože toto je extrémne horúce. A až som bola naozaj nesmierne prekvapená, ako ľahko sa to používa. Prvýkrát som si myslela, že to bude katastrofa, ale podarilo sa mi to hneď na prvýkrát. Takže super.
Tu v prestrihu som trošičku, to vyzeralo tak divne, pretože som to robila cez ten monitor v zrkadlovke a odporúčam naozaj byť pred zrkadlom a takto to robí, pretože to, to malom displeji vidno nič pomaly. Takže takto to možno vyzeralo trošku zmetenie v tom prestrihu, ale iná sa to používa veľmi, veľmi ľahko. A pokiaľ sa vám páči takéto vlnky, teraz je to veľmi populárne, odporúčam, je to lacné, funguje to a čo je skvelé naozaj, že máte tam až koľko, 5-6 veľkosti, čo nemá každá značka, ktorú viete kúpiť tu na Slovensku. Takže toto je skvelé, viete si kúpiť napríklad 3 takéto vlnkovačky, od nejakú úplne malú, strednú a potom veľkú a môžete robiť vlnky kadejaké rôzne od najväčších po najmenšie. Takže toto je skvelé, to vlnkovačky oproti tým, ktoré viete kúpiť na Slovensku, pretože na Slovensku kúpite si iba jednu, ale nemajú v iných veľkostiach. Takže takto. A tento posledný produkt, dlho som váhala, či si ho kúpiť alebo nie, pretože jedná sa o klasickú kulmu, ktorá ale vám tie vlasy natočí sama. A veľakrát ste už asi aj vy videli na internete, ako niekto používal takúto kulmu a potom sa mu tam proste nejak zamotali vlasy, nevedel to vybrať a potom tá pani alebo slečna si musela tie vlasy odstrihnúť. A stále som mala preto taký veľký rešpekt, povedala som si, že nie, radšej nie. Ale potom mi to nedalo, som povedala, že okej, vyskúšam to. A neľutujem. Je to značka Hui Hao. No proste nejaká čínska značka. Máte tu taktiež 3 stupne teplot, 160, 190 a 220. Zapína sa to klasickým stlačením gombíka a potom sa to prepína medzi jednotlivými samozrejme stupňami. Pokiaľ chcete jemnejšie vlny, nižšie stupne, silnejšie, pevnejšie vlny, vyššie stupne, to je samozrejme každému. A potom, ako si môžete všimnúť, máte tu dvoje tlačidla, doprava, doľava a tu je vstupný otvor. A toto prišlo aj s návodom, ktorý bol ale veľmi užitočný a určite odporúčam používať to s týmto návodom, prečítať si ho a nielen tak halabala tam strkať vlasy. A myslím si, že práve tie ženy, ktoré sme videli na internete, že skončili s pomotanými vlasmi, asi si neprečítali návod a robili to len tak halabala. A práve preto skončil tak, ako skončil, pretože keď to budete používať presne podľa návodu a presne podľa inštrukcií, tak sa nemôže stať, že sa vám tam zamotajú tie vlasy. To vám prisahám. Mne sa tam dvakrát zamotali vlasy, ale len kvôli tomu, že som nerobila to, čo bolo napísané tu. Takže zistila som, kedy sa vám zamotajú vlasy a kedy sa vám nezamotajú vlasy. Ale keď sa mi tam zamotali vlasy, proste som iba pustila tlačidlo a iba som jemne vybrala a vôbec som nemala problém to vybrať, iba som to stlačila a ono to hneď vo vnútri pustí. A vy to viete vybrať. Čiže neviem, ako je možné si tam zamotať vlasy a nevedieť ich vybrať. Sa mi to nikdy nepodarilo. A teraz, ako to používa? Tu je to používanie trošičku náročnejšie. A ja som to nakrútila aj do prestrihu. Pokiaľ si nakrúcate túto stranu, toto je moja ľavá strana, a vy si vlasy dáte na ľavú stranu. Čiže keď nakrúcate ľavú stranu, dáte to doľava a potom stlačíte to tlačidlo, ktoré je na ľavo. A potom vám táto kulma bude vytáčať vlasy smerom od tváre, nesmerom k tvári. A pokiaľ si natáčate pravú stranu, čiže vezmete si tenký prameň na pravú stranu, čiže a stlačíte tlačidlo, ktoré je napravo, čiže z týchto dvoch to, ktoré je napravo. A opäť vám bude natáčať smerom od tváre. Voľne. Čiže toto je ako si zvoliť smer. A aby sa vám nezamotali vlasy, čiže keď máte napríklad takéto vlasy ako ja, čiže asi takéto dĺžke, tak používate tenké pramene, maximálne takýto prameň. Môžete trošičku hrubší, pokiaľ máte kratšie vlasy, pretože ako vidíte, tak toto má iba určitú kapacitu, koľko vlasov to dokáže nabrať. Čiže pokiaľ máte napríklad vlasy pod zadok, neviem, či takáto kulma je pre vás hodná, skôr nie, pretože sa vám tam nezmestia vlasy. Čiže pokiaľ máte takúto dĺžku vlasov, to je úplne že postačujúce, trošičku ešte dlhšie v pohode a naberáte tenké pramene, pretože mne sa tam zamotali vlasy, vtedy keď som zobrala napríklad takýto hrubý prameň, povedala som si, o, však ako to zvládne a samozrejme som zamotali vlasy, pretože je to hrubý prameň a potom už nemá to kde nabrať a on tak potom divne to vrčalo, tak som to potom pustila a hotovo. Pustila to, vybrala som to, čiže tenké pramene, pokiaľ máte krátke vlasy, môžete trošku hrubší prameň. Čiže všetko je to iba o tom, koľko vlasov sa tu zmestí.
Taktiež, pokiaľ sa to už nakrúti na ten barel, vy ešte nejaký čas držíte ten gombík, áno, to stále točí, točí, točí. Napočítate povedzme, že do 5, potom to pustíte, necháte ešte trošičku a potom to iba jednoducho stiahnete dole. Úplne simple, je to rýchlo, keď sa to naučíte, keď už viete ten princíp, je to naozaj veľmi rýchlo a je to naozaj, že topka oproti klasickej kulme, kde si musíte vy ručne natáčať vlasy. Ja takú kulmu doma mám, ale použila som ju asi 3-krát, pretože je to zdlhavé, obťažné, popálila som sa na to miliónkrát a potom aj neskutočne boli ruky, pretože robíte celý čas toto, držíte to a proste toto je simple. Iba to musíte vedieť používať a keď sa to už naučíte, je to easy. Naozaj easy a tie vlny sú krásne a proste simple. Je to simple, ale musíte postupovať po inštrukcii, takže si to prečtajte. Pretože máte takéto kulmy, potom sú takéto, ktoré sú takéto oválne, tie sa používajú asi inač, čiže stále si prečtajte návod, ako to používať, aby tie vlny tie si vytvárali tým smerom, akým chcete, väčšinou sa robia od tváre a používajte čím menší prameň, tým lepšie, pretože sa tam nezamotá. Takže toľko k tejto kulme, výsledný efekt ste videli v prestrihu, čiže taktiež to vytvára pekné vlny. A toto sú takéto asi top produkty na vlasy, ktoré som si kúpila z Joom, ktoré aj pravidelne používam. Fungujú skvelé, pokiaľ ich používate podľa návodu a viete, ako ich používať. Neboli drahé a naozaj robia to, čo majú a ja som s nimi naozaj spokojná. Všetky odkazy na tieto produkty máte samozrejme dole. A čo sa týka dodávky z Joom, tak teraz, keď boli Vianoce, trvalo to dlhšie, ale počas bežného roka 2 týždne až mesiac bežne vám to dôjde. Clo neplatíte, všetko sa už preclí niekde po ceste, čiže nemusíte sa báť, doručí vám to buď kuriér alebo vaša poštárka. Takže toľko k nákupom týchto produktov z Joom. Kľudne mi dajte vedieť, či radi používate takéto nejaké pomôcky alebo či proste používate iba klasické kulmy a držte sa pri nich, alebo radi skúšate aj nové vlasové pomôcky a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!